náročný zápas s dobrým začiatkom. Myslím, že v 8 minúte sme už dali gól. Dobre to začalo, super potom vyrovnal a potom sme ale dokázali víťazstvo stranu na svoju stranu. Bolo to nervózne, ako si to videl? Tak bol to určite nervózny súboj a bol tam veľa súbojov. A ako striedajúci hráč som išiel do toho, tak to bolo celkom ťažké naskočiť tam, ale po pár minútach už to bolo lepšie. Bolo to lepšie, si myslíš, z tvojej strany ako ten minulý zápas v Čiernom? Určite lepšie, pretože som dostal aj vlastne tá moja minútaž bola väčšia, takže určite sa mi to pozdávalo viac. Uzatváral si skóre na 3-1 na zájomnom čase, ako si videl celú tú situáciu? Tak už predtým boli akcie, ktoré sme mohli dať z toho góla a potom, že tam bola dlhá lopta a Erika Šuba peknou prihrávkou ma našiel a už to bolo, som ho upratal do brány. Takže pripísal si prvé minúty na svoje konto. Sú to pre teba cenné skúsenosti? Určite je to rozdiel, ako dorastá muži, takže som veľmi rád, že tu môžem byť.